Ahojte, ja som Jimmy Cimbala a som jedným z porodcov tohto ročnej rokovej maturity v kategórii Hard and Heavy. 25. a 26. novembra sa v bratislavských kluboch MMC a Randall uskutoční finále tejto súťaže. Ak si zakúpite lístok, okrem fantastického koncertu získate aj možnosť zahlasovať za svoju obľúbenú kapelu. Takže ja sa na vás teším 26.11. v kategórii Hard and Heavy.